Dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii nezávislých kandidátov Oľana, ktorých by som vám chcela postupne predstaviť. Volám sa Viera Dubačová, som antikorupčná aktivistka bojujúca s extrémizmom. Založila som pred 20 rokmi divadlo z Pasáže. Celý svoj život vlastne venujem extrémizmu, korupcii, ľudským právam. Dnes sme sa tu zišli, pretože ako dlhoroční antikorupční aktivisti sme svedkami zneužitia inštitútu premiéra. Premiér prejavil pohŕdanie právom a platnými zákonmi. Znovu sa objavujú najatí svedkovia ako za čias utajených svedkov. Čo je špatné, premiér sa odhodlal v priamom prenose prekročiť zákon. Nech už získal svoje informácie daňové odkiaľkoľvek, nemal právo ich zverejniť. A tým nás vlastne všetkých vracia pred rok 1998. Premiér ohrozuje demokratický štát. Premiér dlhodobo zastrašuje ľudí. Za toto zastrašovanie, ohrozovanie demokracie, šírenie strachu a nenávisti si naša krajina ešte zaplatí svoju daň. A verte mi, bude treba veľa statočných ľudí, aktivistov, bielých vrán, ktorí sa dokážu postaviť a odmietnúť všetky praktiky narúšajúce právny štát. Ako sa hovorí, vrana k vrane sa dá a rovný rovného si hľadá. Dovolte mi teda, aby som vám postupne predstavila všetkých mojich spolupútnikov, nezávislých aktivistov, antikorupčných aktivistov a biele vrany, bojovníkov kľudnou cestou, ktorí sa rozhodli postaviť proti právom a zákonmi pohŕdajúcim praktikám. Ako prvého mi dovolte predstaviť Janka Mičovského. Ja ho nazývam tak biblicky, aj podľa jeho šedín, múdry starec. Je to jedna z najskúsenejších bielých vrán. Myslím, že ocenenie získal v roku 2010. A biele vrany asi vznikli v 2009, nechcem zavádzať. Ja ho teraz poprosím o vyjadrenie sa k celej situácii. Janko Mičovský. Mierka, ďakujem pekne. Dobrý deň všetkým. No skúsme dať na úvod takú rečnícku otázku. Kto vlastne vytvoril biele vrany? Odpoveď je jasná. Biele vrany vytvoril v skutočnosti premiér Robert Fico, ktorý do riadenia, správania našej krajiny vniesol systémovú korupciu. A biele vrany sú v podstate len chybou v tomto systéme. Pán premiér sa urobil možno chybu a mýli sa, keď si myslí, že kúpi si všetkých a všetko, že všetkých zastraší. Práve to, že biele vrany existujú, dokazuje, že si všetkých nekúpi, ani všetkých nezastraší. Je tu otázka, ktorú nám dal pán premiér, že či teda nezvažujeme, čo si o našom pôsobení na kandidátke Oľano, bielých vrán. A ja sa spýtujem, no a na akej kandidátke by sme to mali byť? A zda na kandidátke Smeru, na kandidátke, kde existuje jeden veľký vodca a stádo poslušných ľudí, ktorí nikdy sa nerozhodujú podľa svojej pravdy, podľa toho, čo cítia, ale len podľa príkazu. Toto by mal byť obraz slovenského parlamentu? Keďže mám 4-ročnú skúsenosť v klube Oľano, môžem čestne a bez problémov so svojím svedomím povedať, že nikdy sa nestalo to, aby sme v klube Oľano porušili ústavu Slovenskej republiky. A ústava Slovenskej republiky hovorí vo svojom článku 73,
že poslanec vykonáva svoj mandát slobodne, nezávisle, len podľa svojho svedomia a vedomia a nie je viazaný žiadnymi príkazmi. A toto je veľká vec a myslím si, že v tomto sme absolútnymi lídrami, čo teda neznamená, že by sme nediskutovali, že by sme nehľadali riešenia, ale nikdy sa nestalo, že by niektorý z našich členov za tie 4 roky klubu Oľano bol povinný hlasovať. Tak, nikdy nie. Napokon svedectiev o tom je pomerne dosť. No ale pán premiér sa vlastne chce nás spýtovať a my hovoríme, pán premiér, ale vy nemáte právo sa spýtovať nás, pretože my sme vniesli už do boja za lepšie Slovensko svoje príbehy. Prišli sme často o prácu, mnohé biele vrany. Prišli sme o kolegov, o pokoj v duši a prišli sme možno čiastočne aj o zdravie. My sa spýtujeme vás, pán premiér, a veľmi vážne a naliehavo, ako je to možné, že vy ste pripustili, že občania našej krajiny sú okrádaní o miliardy eur na nezmyselných, zmanipulovaných verejných obstarávaniach, súťažiach, eurofondových podivných ponorných riekach. Ako je to možné, pán premiér, že ste pripustili, že občania tejto krajiny sú okrádaní, naozaj okrádaní o vieru v spravodlivosť? Ako je to možné, že pripúšťate, že budúcnosť tejto krajiny sa zapredáva oligarchom, ktorí si dokážu kúpiť aj zákony a asi aj mnohých poslancov? Nuž, toto je všetko to, čo zrejme pán premiér asi aj vie. Len v náručí zlovesných oligarchov je už ponorený tak hlboko, že to všetci tušíme, a on to vie sám, že už vycúvať pán premiér z tohto náručia asi nedokáže. Je tam dlho, hlboko a to objatie je pevné, ale to neznamená, že táto krajina musí byť naďalej spravovaná zločinným, nestatočným spôsobom. Naopak, sme tu aj preto, aby sme povedali, že máme pevnú vieru, že vo vedení tejto krajiny môžu byť čestní ľudia, ktorí sú spravodliví, súcitní, ktorí určite urobia aj kopu chýb, ale nebudú kradnúť. Tak, ako sa to stalo systémovým spôsobom v tejto krajine. Sme o tom presvedčení. A samozrejme, nie je to otázka bielých vrán. My zo pár ľudí, ktorí sme mali tú možnosť dostať sa, a za to aj ďakujeme, do tejto kategórie akýchsi špeciálne pomenovaných. Ľudí, ktorí nemajú biele vrany, ale ktorí majú čisté svedomie a dobré úmysly a majú dobrú výchovu a túto celý život ctia, tých je veľa na Slovensku. Veľa je ich aj na našej kandidátke. A je dôležité, aby títo ľudia prehovorili, aby sa nebáli, pretože ide o veľa. O pár dní ide o veľa a my sme presvedčení, že my poznáme odpoveď, ako sa dá táto krajina zlepšiť. Určite to musí byť inak ako doteraz a my sme presvedčení, že sa to dá. Ďakujem tejto chvíli. Ďakujem Jankovi Mičovskému. Ja som naozaj rada, že na Slovensku je strašne veľa statočných ľudí, aktivistov a ochranárov. Teraz mi dovolte, aby som predstavila ďalšiu bielu vranu, pána doktora Alana Suchánka, ktorý odkryl kauzu Piešťanské CT. Nech sa páči. Dobrý deň. Premiér Fico 5. februára vystúpil na mimoriadnej tlačovej besede a povedal, že je vo verejnom záujme, dokonca mimoriadnom verejnom záujme, aby sa občania krajiny dozvedeli o podnikaní poslanca Matoviča. V tomto príhovore sa obrátil aj na biele vrany. Preto tu dnes vystupujem. My, biele vrany, sme tu dnes nie preto, aby sme obhajovali poslanca Matoviča. To on už urobil a urobil to dobre. Ja som celú tú tlačovku sledoval, to sa nedá zahrať. Čo mňa zarazilo na tom vystúpení premiéra, to sú dve veci. Ako má skreslený pohľad na verejný záujem a čo dokáže robiť so zákonmi. Chcem upriamiť pozornosť na to, čo je skutočný verejný záujem, ale nie je predstieraný, ako to chce podsúvať premiér Fico.
ten skutočný záujem, verejný záujem pre občanov tohto štátu, to je dobre fungujúce, kvalitné zdravotníctvo, školstvo, nespolitizovaná polícia, prokuratúra, súdnictvo a dobre fungujúce úrady. Všetci dnes vidíme, že toto nám tu v štáte dneska zlyháva. A treba sa spýtať, že kto za to nesie zodpovednosť. Ja som presvedčený, že premiér a jeho vláda. Druhá vec, ktorá ma zarazila, je narábanie so zákonmi a porušovanie týchto zákonov. V tej kauze premiér zlyhal aj ako právnik. On ako docent trestného práva, keď má informáciu o tom, že bol spáchaný trestný čin, on ju musí posunúť orgánom, ktoré sú na to tu vytvorené. Ak polícia nefunguje, on ako premiér to môže veľmi rýchlo zmeniť, aby fungovala. Alebo, ak to nedokáže, tak musí odstúpiť. A druhá vec. Premiér tu nie je na to, aby 6 alebo 8 rokov zhromažďoval dôkazy. Na to tu máme iné orgány. A ak už takéto nejaké dôkazy aj má, nemôže ich zverejňovať proti zneniu zákona. Zákon tu musí platiť pre každého. Aj pre premiéra. Myslím si, že dobre fungujúci štát musí slúžiť každému občanovi. A tým skutočným verejným záujmom občanov tohto štátu je, aby to tu fungovalo dobre v ich prospech. A preto chcem apelovať na každého občana, aby sa začal zaujímať o verejné veci. Lebo len dobre fungujúci štát sa dokáže postarať o každého občana a nie len o tých vyvolených. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Iba opakujem, prečo sme tu. Premiér Slovenskej republiky porušil zákon. Premiér ohrozil demokratický štát. Prečo ho teda ľudia volia? Keď som bola vo Svidníku na súde, vpredu sedeli súdružky, nadávali nám. Ja som si vtedy uvedomila, že celý socializmus a komunizmus sme žili ako zlomené psíky. Zbili nás, niektorí psi to vydržia, niektorí sa zlomia. Je zvláštne, že tí zlomení psi potom reagujú veľmi zvláštne. Nepohryzú svojho tyrana, ale pohryzú častokrát človeka, ktorý im chce pomôcť. Toto mi napadlo vo Svidníku. A ja som naozaj šťastná a hrdá, že môžem stáť po boku ľudí, ktorí s touto tyraniou a týmto pozostatkom komunizmu neustále a špatným odkazom, stále bojujú kľudnou cestou. Takže dovolím si predstaviť vám ďalšieho kandidáta, Janka Maroša, ktorý pracuje v občianskom združení proti korupcii. Ďakujem, dobrý deň. Ja som bol priamo požiadaný o úplatok riaditeľom SP v Žiline a rozhodoval som sa, ako naložím s tým papierom, na ktorý mi napísal ten pán riaditeľ, že je potrebné motivovať, sumu nechám na vás. A napriek tomu, že mám deti, rodinu, sme sa rozhodli, že ideme konať podľa toho, ako by občan správne mal konať. Rozhodol som sa podľa svojho svedomia a spolupracoval som s Úradom boja proti korupcii. A je to jeden možno z mála prípadov, ktorý bol skutočne dokázaný, potvrdený a vinník bol potrestaný. Nechcel som ostať len pri tomto jednom ad hoc prípade, ale spolu s priateľmi, ktorí podobne zmýšľajú, sme založili občianske združenie proti korupcii. A naozaj čelíme obrovskej mravnej skazenosti, lebo korumpere znamená mravná skazenosť a tých prípadov je neuveriteľne veľa. Už len napríklad v meste Žilina a v okolí. A teraz naozaj si treba uvedomiť, že ide o veľa v celom štáte. Žijeme naozaj v tom mravnom bahne a je na nás, že či
5. marca dáme prednosť možno plavárni, možno z lenivosti ostaneme doma, alebo podobne ako v novembri 89 si uvedomíme, že máme v rukách veľkú moc a prídeme k voľbám a pôjdeme voliť. Takže ja by som chcel všetkých ľudí dobrej vôle a všetkých ľudí, ktorí ešte majú svedomie a ctia si hodnoty novembra, pravdu, čestnosť a slobodu, aby prišli voliť a aby k voľbám doviedli aj svojich blízkych, možno starých rodičov, a aby im zjednodušene vysvetlili, že o čo sa tu naozaj jedná a kto je ten, kto nás tu klame. Ďakujem. Ďakujem Jankovi Marošovi. Aby ste nezabudli, zišli sme sa tu, pretože premiér porušil zákon. Ako hovorí Janko Mičovský, v takomto štáte bude každý za svoj dobrý skutok spravodlivo potrestaný. Teraz by som vám veľmi rada, tu mám okuliare, dokázala, že tomu tak naozaj je, okrem mnoho iných podobizní a skutkov. Chcem vám predstaviť jednotku na našej kandidátke Veroniku Remišovú, ktorá za svoj dobrý skutok sa dostala pred vyšetrovateľa. A môže jej hroziť trestné stíhanie. Poprosím Veroniku Remišovú. Ďakujem. 5. februára som dostala z úradu vlády e-mail, ktorý bol adresovaný mne, a tam mi oznamovali, že mi posielajú dokumenty k tvrdeniam pána Fica na tlačovke, to ste dostali asi aj vy, novinári. A jedným z nich bol taký, že úradný záznam spísaný daňovým úradom v Trnave. A ja sa pýtam, odkiaľ má pán Fico tento dokument? Lebo táto tlačovka nie je o obrane Igora Matoviča, ale o tom, že premiér tejto krajiny rozposiela dokumenty, ktoré podliehajú daňovému tajomstvu rôznym ľuďom a robí to vraj z nejakého vyššieho, akože verejného záujmu. A ja sa pýtam, kde bol pán Fico, keď sme z tohto miesta upozorňovali na konflikt záujmov pána Pavlisa? Pán Pavlís je teraz na kandidátke Smeru. A kde bol pán Fico, keď sme z tohto miesta upozorňovali na predraženú kompu, pri ktorej môžu občania tejto krajiny prísť o niekoľko miliónov eur? A kde bol verejný záujem a kde bol pán Fico, keď sme hovorili o dotácii vysokej škole v Sládkovičove, ktorá nakoniec skončila v rukách vo firme údajného akcionára Smeru? A tu by som chcela podotknúť, že aj ja som používala na týchto tlačových konferenciách rôzne dokumenty, ale vždy to boli dokumenty, ktoré boli z verejne prístupných zdrojov, boli to verejné dokumenty, ktoré si každý môže dohľadať, každý si ich môže pozrieť a ani jeden z týchto dokumentov, ktoré som získala a predložila, nebol získaný a zverejnený nezákonným spôsobom. Pán Fico sa vo verejnom záujme obrátil na ľudí na kandidátke hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, ako aj na biele vrany. A ja teraz vo verejnom záujme ho vyzývam. Pán Fico, ak vám záleží na verejnom záujme Slovenska, tak prosím vás, začnite konať. Zoznam káuz a problémov, ktoré má naša krajina, by bol zrejme trochu dlhý, ale ja spomeniem len jednu, ktorá sa ma zvlášť dotýka a ktorá mi leží na srdci. Kauzu Kompa. A vyzývam teda pána Fica a prosím ho, aby konečne vyšetril, ako to s tou Kompou teda vlastne bolo. A kde skončilo tých 1000 miliónov, u koho skončilo tých 1000 miliónov. Je to v korunách, pretože pán Fico uprednostňuje našu bývalú menu. A ešte by som k tomu chcela povedať, že na základe trestného oznámenia bývalého vysokopostaveného politika Smeru polícia v tejto veci zatiaľ vypočula iba mňa. A trestné stíhanie hrozí mne a nie aktérom tejto kauzy. A tak je to aj s ďalšími kauzami, ktoré tu máme. Kauza Váhostav, kde sa napríklad v súkromnej firme skladáme na dlhy všetci obyvatelia tejto krajiny. A pán Fico si asi myslel,
že keď sa na nás obráti na tlačovke a vyzve nás a pošle nám nejaké dokumenty, ktoré sa podľa môjho názoru zákonným spôsobom nedali získať, tak nás odradí od angažovania sa vo verejnom živote. Práve naopak. Pán Fico týmto dokázal, že je viac ako inokedy potrebné, aby sa všetci čestní ľudia spojili a snažili sa o očistu slovenského politického života. Ďakujem. Ďakujem Veronike Remišovej. Chcem len povedať, situácia je vážna. Nachádzame sa na akomsi historickom prelome. Nie len vnútroštátnom, ale medzinárodnom. Naozaj ide o to, kam sa Slovenská republika pohne. Preto si myslím, že je veľmi dôležité ísť dnes voliť. Čo je pre mňa ďalším dôležitým signálom je, že antikorupční aktivisti sú aj na ostatných kandidátkach. My roky spolupracujeme, my sa vieme spojiť. Nás nikto nezatlačí do žiadneho kúta, že mnou bude niekto manipulovať a nedokážem sa spojiť v prospech demokracie v tomto štáte. Myslím, že nie sme sami. Komunikujeme spolu a niektoré činy aj našich partnerov z iných strán dosvedčujú, že stojíme pri sebe. Signál, ktorý chcem vyslať ľuďom je, nedovolme, aby sme sa stali krajinou zlomených psíkov, ktorá líže labu svojmu tyranovi. Mali by sme sa pohnúť ďalej. Mali by sme sa práve v tomto historickom okamihu stať naozaj demokratickým štátom, ktorý sa radí k modernej Európe a k jej myšlienkam. Ďakujem teraz všetkým mojim kolegom a poprosím o otázky. Chcem vás poprosiť všetkých, pán Suchanek to už povedal, podľa neho pán Matovič presvedčil tými argumentami, takže ste presvedčení o tom, že nič na tom prípade, ktorý premiér spomína, nie je a veríte Igorovi Matovičovi? Už som povedal, že som človek, ktorý 4 roky vníma Igora Matoviča veľmi blízko, pretože som vlastne bol v klube od prvej chvíli, ako vznikol a úctou a s radosťou som v ňom zostal. Nikdy ma nenapadlo, že by som mal stať odchádzať a práve preto môžem povedať, že Igora Matoviča poznám. Nie je možno tak, aby som mohol povedať, že som jeho hlbokým priateľom, ale určite za 4 roky spoznáte, aký je človek. Som ľudsky hlboko presvedčený, že Igor Matovič má pravdu. Že je to čestný človek, ktorý neklame. No a čo sa týka daňových priznaní a tých kopu papierov, samozrejme to by nemal posudzovať ani pán premiér, ani ja. To nech posúdia tí, ktorí tomu rozumejú. Ale ľudsky nemám pochybnosti. Asi ste chceli odpovedať od každého. Ja by som len chcela zopakovať, že cieľom tejto tlačovky nemala byť podpora Igora Matoviča. Ako tá hlavná myšlienka bola, že tu vôbec nejde o Matoviča, ale tu ide o niečo hlbšie, závažnejšie a dôležitejšie, ako je, a teraz nech mi pán Matovič odpustí, ako je pán poslanec Matovič alebo jeho daňové priznania. Ale keď ste sa tu pýtali takto na rovinu, z toho, čo Igor Matovič predložil a povedal, nie, nemám dôvod mu neveriť. Ja som už odpovedal a mňa presvedčil. Samozrejme, Matovič najviac kričí proti otvára rôzne kauzy a kričí na Roberta Fica a preto on musí mať čistý štít a je veľmi dôležité, aby ho mal. A Fico práve sa snaží tento jeho čistý štít akýmkoľvek spôsobom, aj nezákonným, pošpiniť. Ja osobne som presvedčený a verím, že urobil to dostatočným spôsobom, obhájil svoju pravdu, svoju česť a nepodarilo sa Ficovi to, čo plánoval, v ľuďoch vzbudiť úplnú apatiu, že všetci sú rovnakí. Nie, všetci politici nie sú rovnakí. Pán premiér porušil zákon. Roky stojím na stranách ľudí, ktorí sa bránia proti takýmto zločinom. Takže dnes tu stojím aj ja, ako povedala Veronika Remišová. A ak sa pýtate na tú kauzu, verím Igorovi Matovičovi. Nech sa páči ďalšie otázky. Som mal otázku na pani Remišovú, čo ste spomínali to trestné
trestné stíhanie, na čo vám hrozí ešte raz ten priebeh vlastne? Som bola vypovedať v kauze Kompa, kde pán Lazar podal trestné oznámenie. On to podal, že na neznámeho pachateľa, ale v podstate jediní dvaja som tam ja a Matovič, kde sme mali vysvetľovať výroky, ktoré sme povedali o panu Lazarovi a o kauze Kompa. Na základe tohto vyšetrovania teda môže vyšetrovateľ rozhodnúť, či v danej kauze ma obviní napríklad. Stíhajú vás vlastne za to, že ste... Za ohováranie. Za ohováranie? Alebo za to, že ste získali informácie nejakou neoprávnenou cestou? Nie, za to by ma ani nemohli stíhať, lebo všetky informácie, ešte raz podotýkam, na rozdiel od pána premiéra, všetky informácie, ktoré som ja kedy získala, môže získať hoci kto sedí v tejto miestnosti, pretože všetky informácie sú verejne prístupné dokumenty. Čiže za to ma naozaj nemôže nikto stíhať. Za ohováranie, pán sa cíti ukrivdený a teda dal podnet na políciu. Ďakujem. Ďalšie otázky, nech sa páči. Možno ešte na pána Suchanka. Ako ste spokojní s tým, ako sa zmenil systém nakupovania zdravotníckych prístrojov po kauze Srdiečka? Zatiaľ sa ten systém nejako nezmenil. Bolo deklarované, že sa budú porovnávať ceny a bude sa vyjadrovať k tomu poisťovňa a tak ďalej, ale zatiaľ ešte nič jasné, žiadne jasné pravidlá neboli dané a ešte ani nie sú informácie o tom, že by to tu začalo fungovať. Takže ja to zatiaľ vidím len v také deklaratívnej rovine, lebo museli niečo deklarovať. Ale vyriešené tu zatiaľ podľa mňa nie je nič. Zopakovať sa to môže? Verím, že už v takej miere, ako to bolo predtým, nie. Lebo začínajú byť na to všetci citliví. A urobili sa teda samozrejme aj nejaké kroky. Ale ja som presvedčený, že všetky tieto kauzy, ktoré sa otvárajú, to je len vrchol ľadovca. A že ich je ďaleko viac a určite niektoré sú za mnoho miliónov, niektoré sú za tisíce, ale v každom prípade je to korupcia. A dovolte by som poukázal na to, že to, čo spomínala Veronika Remišová, že teda dnes ona, ako tá, čo poukázala na kauzu, chodí vypovedať a je vyšetrovaná, že to je obligátny postup. To sa stalo aj mne. To isté za to, čo som hovoril o obchode verejnom obstarávaní za niekoľko miliónov, keď o niekoľko miliónov boli okradnutí občania Slovenskej republiky, v lesoch Slovenskej republiky, za to bolo trestné oznámenie, chodím vypovedať, nie je zastavené. A je to ešte istené aj občianskym súdom, kde som teda už niekoľkokrát bol pred súdom v Humennom, kde odpovedám na otázku, akým spôsobom teda som poškodil dobré meno podniku. Za to, že som povedal len pravdu tu, tiež som nečerpal z nejakých rečí, jedna pani povedala, ale len z podkladov, ktoré som si vyžiadal od pána ministra, kde to mám čierne na bielom. Tie milióny tam sú. Zastrašiť, povedať no, hlavne tým ostatným, ak budete mať takéto spôsoby, tak sa vám môže stať to, čo sa stane Remišovej, Mičovskému a ostatným. Práve to je snaha týchto ľudí. Krásne to bolo povedané. Nie tí, čo páchajú zlo, ale tí, ktorí naň poukážu, tí majú potom problémy s políciou a neskôr so súdmi. To je odkaz, ktorý práve chceme aj dnes prekonať. Možno tie naše individuálne boje sú niekedy ťažké a kto vie, ako skončia. Ale keď to potiahneme spolu, tak verte tomu, že nie takej politickej sily, ktorá by dokázala odolať sile pravdy. A na našej strane je naozaj pravda. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme vám. Že ste prišli. Ďakujeme a držíme nám palce.